Dneska sa tak veľmi rýchlo pozrieme na to, ako urobiť správne farby. Určite to všetci z vás poznáte, niečo odfotíte, dáte to do počítača, vyzerá to super, potom si to pozriete na telefóne a čistá katastrofa. Dneska sa pozrieme na to, ako pracovať s tými farbami v tom počítači, aby to bolo 100% ono. Pokiaľ chcete mať 100% farby, potrebujete kalibračnú sondu. Je to takéto nejaké malé čudo, toto je teda konkrétne Spider 4 Elite. Samozrejme, je to už teda trošku staršia sonda. Už medzi tým je 5-ka, už medzi tým dokonca existuje teraz X-ka, ktorá je nejaká novšia, už možno skoro bude mať rok. Ale stačí vám aj takáto staršia sonda. Čo robí tá sonda? Vy spustíte špeciálny software, tak toto sem zavesíte a jednoducho tá kalibračná sonda vám začne merať, lebo ona vie, aké má dostávať hodnoty, to znamená, ona vie presne, ako tam ten snímač má snímať farbu a porovná to s tou, ktorou reálne nasnímal. To znamená, vďaka takejto sérii ten snímač dokáže správne vám nakalibrovať váš monitor na to, aby ste mali správne farby. Čo to reálne v praxi znamená? To znamená, to, čo vy odfotíte, tak reálne uvidíte tu na. Lebo tá fotka úplne ináč vyzerá na monitore, úplne ináč vyzerá na displeji fotoaparátu, určite úplne ináč vyzerá na telefóne, na tablete, na čomkoľvek inom. Každé z týchto zobrazovacích zariadení totiž má nejakú farebnú odchylku. A na to, aby sme dostali 100% farby, tak práve potrebujeme mať vykalibrovaný monitor. Čo si ale treba uvedomiť? Toto si prosím vás naozaj všetci uvedomte. Ten vykalibrovaný monitor majú fotografi, grafici a tlačiari. Ani tí ho všetci nemajú vykalibrovaný. Naozaj nie všetci pracujú s vykalibrovaným monitorom. Preto, keď napríklad robíte fotky, odozdávate ich klientovi, ktorý vedie, že ich bude určite pozerať na telefóne alebo ich bude pozerať na obyčajnom počítači, prípadne na televízore, keď odozdávate nejakú svadbu, tak ja veľmi odporúčam kúpiť si normálne, že najlacnejší monitor dneska za nejakých 150-200 eur, ktorý pripojíte sem vedľa. Vy si to budete upravovať na vykalibrovanom monitore, potom si to pozriete, ako to reálne vyzerá na tom nevykalibrovanom, tom lacnom monitore, na akom to na 90% bude pozerať každý iný. Ja som to tiež kedysi naozaj veľmi veľa robil a zistil som to, že ja si to pozriem tu na vykalibrované, vyzerá to super, potom to hodím sem a je to katastrofa. A urobím tam jemné zmeny tak, že ešte stále to na vykalibrovanom monitore vyzerá dobre, ale na tom nevykalibrovanom to už vyzerá lepšie, už sa na to dá bez problémov pozerať a vyzerá to naozaj dobre. Väčšinou to bolo to, že ten lacný monitor mal prekontrastené alebo presvietené, kdežto môj kvalitný monitor proste mám nastavený aj ten kontrast na ňom tak, aby sedel. Dobre, ale teraz sa na to pozrieme tak, že nechce sa vám vyhadzovať obrovské peniaze, nechce sa vám vyhadzovať, neviem, 150-200 eur za kalibračnú sondu. Ako to urobiť veľmi rýchlo a veľmi lacno? Keď si do Google napíšete monitor calibration chart, tak vám vyhodí takúto nejakú farebnú tabuľku, ja ju sem pripájam. A mali by ste vidieť všetky tie medzery, to znamená, je tam niekoľko odtieňov bielej až čiernej, niekoľko odtieňov červenej, niekoľko odtieňov zelenej, niekoľko odtieňov modrej. A mali by ste bez problémov vidieť všetky dieliky aj v úplne svetlých tónoch, aj v úplne tmavých tónoch. To je veľmi rýchlo to, ako si vy viete naspoň nastaviť jazd monitoru, lebo väčšina fotografov taktiež má ten jazd nastavený na úplne na maxime, čo to dá, vypolujem to oči. Ja sa priznám, ja mám monitor nastavený na nejakých 100 lumenov alebo niečo také, proste naozaj na pomerne nízkych tých hodnotách, aby mi to nevypalovalo oči. Je to to, čo odporúčajú všetky kalibračné softvery nastavať to na tú hodnotu, tak som to na tú hodnotu nastavil. Keďže dosť často pracujem aj v tme, tak to mám samozrejme na tej najnižšej odporúčanej hodnote. To znamená, takýto malý graf si môžete pozrieť, stiahnuť, ja vám ho sem pripájam dole, nejaký link na stiahnutie dole, aby ste si mohli aspoň veľmi rýchlo čeknúť, či máte aspoň trošku správne nastavený monitor. Naozaj by ste sa čudovali, koľko z vás to bude mať presvietené a bude vlastne mať moc veľké žiarenie monitoru, to znamená, budete to mať celé, vy to budete vidieť viek preexponované, ale vo výsledku to je trošku podexponovanejšie. Takže aspoň takto, ako si rýchlo nastaviť svoj vlastný monitor a pozrieť si, či je aspoň trošku farebne sedí. Toto je jedna možnosť a naozaj pre tých ostatných ja odporúčam takúto sondu. Kľudne si kúpte aj tie staršie, naozaj ja mám štvorku ešte.
Samozrejme, X-ka má najnovšiu optiku a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ale aj keď to vykalibrujete staršou kalibračnou sondou, tak určite je to lepšie, ako to nemať vykalibrované vôbec, lebo naozaj ten farebný posun je dosť veľký. Aby ste sa čudovali, všetci mi hovoria, že na Macu to netreba. Treba to aj na Macu. To defaultné nastavenie je pomerne dobré, ale tak či tak tú kalibráciu treba urobiť aj na Macu. Nedaj Bože, ak máte nejaké staršie Macy alebo prípadne Macbooky, určite to tam odporúčam urobiť. A akýkoľvek monitor, ktorý pripájate cez nejaký kábel, to znamená, aj keby že vedľa Maca dám druhý kábel a pripojím, teda druhý monitor a pripojím ho cez kábel, tak ho potrebujete vykalibrovať. Takže toľko k dnešku, my sa vidíme tu na zase zajtra. Nezabudnite, na online workshopy sa dá ešte stále prihlásiť, aby ste sa naučili niečo nové. Ja tam postupne pripĺňam rôzne iné témy, ktoré tam ešte neboli. Samozrejme, vždycky potom, ako si nejak vymyslím tú prezentáciu, o čom vám budem rozprávať a ako vám to viem aj ukázať takto cez online, lebo je to pomerne náročnejšie. Takže zajtra o 6:00 ďalšie video a ja sa na vás teším. Nezabudnite, buďte doma a noste rúška.